Prvý jarný beh na Kysuciach je podujatie, ktoré už 36 rokov spája šport, tradíciu a komunitu. Každý ročník prináša radosť z pohybu, stretnutia priateľov aj nových účastníkov a potvrdzuje, že šport má na Kysuciach silné miesto. Teší nás, že aj tento rok sme privítali bežcov s medzinárodnou účasťou a vytvorili podujatie s výbornou atmosférou. Veľké poďakovanie patrí všetkým spolkom, obci a športovému klubu Športový klub Čierne, ktorí svojou prácou, ochotou a nadšením prispievajú k tomu, že sa táto tradícia úspešne rozvíja už viac ako 30 ročia. Osobitne nás teší, že sa k podujatiu v tomto roku po prvýkrát pripojila aj spoločnosť Typos ako finančný partner. Ich podpora pomohla zabezpečiť kvalitnú organizáciu a prispela k tomu, že tento ročník sa mohol niesť v znamení historicky vysokej účasti a skvelej športovej atmosféry. Ďakujeme všetkým účastníkom, organizátorom aj partnerom a veríme, že sa na štarte prvého jarného behu na Kysuciach budeme stretávať ešte mnoho rokov. Veľká vďaka patrí aj ďalším sponzorom a partnerom, ktorí podporili podujatie svojimi darmi a službami. Simply Sport Žilina, Kajao, tajské a športové masáže Čadca, Maderoterapia Žilina, Laser Arena Čadca, Tabú kaviareň Čadca, Bistro Gaston Čadca, Kokodrilo Čadca, Michal Market Čadca, Pizza Grill Paolo.